Koprové prúty Tork sa rozšírili o nové modely. Ponúkané modely sa vyrábajú 12-feetové a v záťaži 2,75 libry. Modelová rada sa vyrába v delenom duplone alebo v celoduplone. Očka na prútoch sú použité Fox Slick čiernej farby a prvé navádzacie je o priemere 40 mm. Prúty sú osadené sedlami Original Fuji 18 mm. A tak, jak ste zvyknutí u firmy Fox, na pätke nájdete logo Foxu. Prúd doporučujem, za danú cenu dostávate vysokú kvalitu. Za tým Fox, Peter Šimonič.